Pán doktor, co se stalo? Nič. Teda, nič také vážné, len jsem dostal krč. Aha. Můžete se postavit? Potřebujem pomoc. Děkuji, už je to lepší. Už mi vlastně skoro nič nie je. Pán doktor, prestaňte. Zdvihneme ho. Pomaličky, pomaly. Vidíte? Úplně v pohodě. Pani Mazáková. A ako sa máte, pán doktor? Ja sa mám výborne. Len tak si tu ležím a všetci ma obskakujú. Takže už vám je lepšie, keď žartujete. No a môže mi byť zlá, keď vás vidím. A v tom máte pravdu. Máte šťastie, že vás nepreložili, pretože také milé sestry by ste inde nemali. O tom nepochybujem. My sa o vás postaráme najlepšie. Dnes vás príde pozrieť neurológ. To znie lepšie, ako keby mal prísť gynekológ. Teda, ale je to čudné vidieť vás takto ležať v posteli. No, tak tomu rozumiem. Hlavne, keď som pravdepodobne prvý muž hospitalizovaný na gynekológii. Mrzí ma to. Ale veď to nie je vaša vina. Keby som vás nevolala k tomu pôrodu, tak ste mohli byť v poriadku. Ale prosím vás, kto by odrodil to nádherné dieťa? To vlastne ja by som mal byť vďačný vám. Za to, že ste mi pripomenuli, aký je to nádherný pocit. Oddychujte. Budem. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...